narodil som sa v Starej Ľubovni, ale žil som tu v Podsadku, v osade. Moje detstvo bolo asi také ako každé iné dieťa, malo veľmi veselé. Mal som veľa kamarátov v detstve, ale trošku som sa odlišoval v tom detstve od mojich rovesníkov, pretože ja asi od mojich 13 som začal chodiť do komunitného centra. Predtým tu boli terénni sociálni pracovníci. Tým, že môj dedo pracoval ako terénny sociálny pracovník, tak som nejak tak chodil tu za ním a som videl, že tu jeho kolega robil nejaké také aktivity s mládežou, do ktorých som sa zapojil aj ja. A potom vlastne z tých aktivít vzýšlo to, že sme boli kamaráti dobrí. A potom som sa venoval takým veciam, že som chodil na rôzne kresťanské víkendovky, potom som pomáhal tomu kamarátovi pri organizovaní rôznych táborov pre naše deti z osady. A tak nejak som žil s tým centrom, lebo som tu mal deda, mal som tu kamaráta. Moja taká cesta za štúdiom, keď si spomeniem na základnú školu, tak ja som nebol dieťa, ktoré nejak trebalo strašne motivovať, aby si uvedomoval, že škola je dôležitá. Keďže som mal takých rodičov, akých som mal, že oni sami ma viedli ku štúdiu, bol tu aj pozitívny príklad z rodiny, potom som mal aj rôznych ľudí okolo seba obklopených, ktorí boli neromovia, tak tá motivácia študovať bola strašne veľká a moji rodičia ma v tom podporovali, lebo videli v tom zmysel a význam. A ja som asi medzi prvými s mojou sestrinicou, čo tu v osade máme maturu. Ja som prvý, ešte stále prvý, ktorý má vysokoškolský titul 2. stupňa. Boli také momenty, kedy som hovoril svojim starším kamarátom, ktorí boli tu z osady, že ja pojem na strednú, urobím si maturitu a potom vlastne uvidím čo. A každý mi hovoril, že hej, aj my sme tak hovorili, aj my sme chceli ísť a budeš v prvom ročníku a hneď zoberieš výstup. Čiže pre mňa aj toto bola taká motivácia, že vlastne im dokázať, že to, čo hovorím, že nehovorím len tak do ľuftu, ale naozaj to myslím vážne. Vedel som, čo chcem v živote robiť, preto možno som sa rozhodol, že pôjdem tým smerom v sociálnej oblasti. Pre ETP som pracoval, aj pracujem doteraz ako tutor ešte počas štúdia, keď som bol na vysokej škole. Doteraz mám tých chlapcov, máme spolu fotografický kružok. A potom vlastne po škole som začal pracovať v ETP hneď na projekte Schopné deti. Teraz som v súčasnosti vedúci komunitného centra. Si myslím, že moji rodičia sú na mňa aj hrdí a ich to tak aj robí šťastnými, keď vidia, že mám sa dobre. V súčasnosti už mám vlastnú rodinu, mám krásnu 6-mesačnú dcerku, volá sa Emka a priateľku ešte dnes sme zosobašení, volá sa Monika. A tak fungujeme spolu, jak každý mladý pár. V súčasnosti ma napĺňa hlavne moja dcera a rodina. Moje sny sú rôzne, je ich veľa, ale som kdesi na začiatku svojej profesijnej kariéry, pretože mám iba 25 rokov a určite sa chcem posúvať v tom profesijnom živote a môjim snom takým najväčším je možno byť súčasťou tej generácie, ktorá urobí niečo pre rómsku problematiku, pre rómsku menšinu, ktorá je na Slovensku, pretože strašne ma trápi situácia, v ktorej sa nachádzame, v ktorej sme. A asi toto je takým mojim najväčším snom. Neviem, akým smerom pomôžem k tomu, aby sa mienka zmenila na nás Rómov. Sú to možno ambície zasiahnuť aj do politiky, aj do neviem čoho všetkého, ale uvidíme. To všetko ukáže čas a aké budú možnosti.